Dobrý deň, ja vás vítam u nového videa. Máme tu ochutnávku takej čokolády, že Angel's Hair. Vám ju aj ukážem, takáto. A teda ideme si ju ochutnať. Toto dám na bok, už som si ju takto pripravil, takto. A ideme si kúsok odkrojiť. Je to takáto s cukrovou vatou a pistaciovým krémom. Ochutnám, ochutnajte si, mňam. Je dobrá. Je dosť cítiť pistaciový krém. Aj tá cukrová vata je dosť cítiť v tom. A dávam tomu tak, koľko dám? 9,5 z 10. Je to fakt dobré. Len sa pozrite, jak to vyzerá. Dostávame do pistaciového krému. Viacej ako v dubajskej. Pozrite. Ja vám chcem ukázať tú cukrovú vatu. Zaostri. Vidíte? Tá je dobrá a ten pistaciový krém je tiež. Tak to si odkrojím a už sa mi to rozobralo. Joj. No. Je to dobré. Ináč v pondelok by som chcel dať ďalšie video. A mala by to byť zase ochutnávka a hodnotenie. Ešte vám neviem hovoriť čoho, ale bude to dobré. Keď chcete, môžete si kúpiť Private Brands. Kúpte si, máte zloženie. A je to turecká cukrová vata, je náplň s pistaciovým krémom. Ale toto je mliečna čokoláda. Pozrite. Dobre, že? Ňom. Do srandičky. Ja si ešte dám, lebo to je dosť dobré. Ale zo spodu to je rozmočené s tým pistaciovým. Množstvo dobré, keď si to chcete dať pre chuť a nie pretože chcete jesť čokoládu, preto to je dobré. A čokoládu hodnotím tak 9, aj ostatné asi. Nie, cukrovú vatu hodnotím 8,5, lebo tá, keď si ju dáte samotnú, tak je taká trošku bez chuti. Hej, menej cukrová. Tak aby som vás mohol poprosiť, dajte mi like, odber, zvonček, môžete napísať komentár, zdieľajte toto video a ja sa s vami lúčim. Tak, dovidenia, čaute.